Tak ja by som všetkým mojim fanúšikom chcela popriať veselé Vianoce, aby ste ich strávili v kruhu rodiny a svojich blízkych a tiež šťastný nový rok. V zdraví a v pohode. Chcem vám poďakovať za priazeň, ktorú mi prejavujete na mojich fanklubovských stránkach a na mojich webových stránkach, veľmi si to vážim. Tiež by som chcela poďakovať Vaškovi, ktorý sa mi o tieto stránky stará už druhý rok a dúfam, že budeme ďalej pokračovať. A tiež Kristine, ktorá všetko zachytí a všetko vyfotí. Tak ešte raz vám prajem krásne a veselé Vianoce a majte sa pekne.